Ďakujeme ti, Pane, za všetky dary, ktoré môžeme z tvojej štedrosti požívať. No, môžeš sa ísť hrať. Tak bež. Budeš mi chýbať. Zajtra chcem odísť už za svitania. Prečo tak skoro? Matias má zajtra narodeniny. Pôjdeme s tebou. Nie. Prečo? Vieš veľmi dobre, aké to nebezpečné. Nebezpečné je nechávať ženu s malým dieťaťom samú bez muža. Lucia. Čo? So zbraňami už neobchoduješ, tak čo? Kto by prepadával voz so zeleninou? Povedal si, že so zbraňami je koniec. Je to tak? Tak pôjdeme s tebou. Matias? Choď si pobaliť veci, ideme s ockom. Daj. Čo tam ešte vezieš? Ukáž. Čínsky oheň. Prekvapenie pre Matiasa.